Čaute, čaute pri ďalšom videu, moje meno je Kamilius a chcel by som vám niečo viac povedať v tomto videu o mojej budúcnosti, o tom čo sa tento rok so mnou dialo, z tak rýchlosti, skrátke, môj vajnce za posledného pol roka a, a všeobecne taký epping o mojom živote, takže užite si video. Toto video nemá žiadny scénar, mám tu iba pár bullet pointov napísaných na monitore, takže sorry, že ak to nebude úplne profesionálne spracované, ale chcem vám tu podať tak svojsky, aký som ja, nie že si tu písať scénar. Takže budem sa riadiť podľa tých bullet pointov a snažím sa na to nejako zručne vysvetliť. Dúfam, že to nebude dlho. No a tak začneme asi ten minulým rokom, lebo vlastne to, tam to všetko začína, jak sa odvíja môj budúci rok a Všetci, čo sledujete asi moju kariéru, tak viete, ako to dopadlo. Pre tých, čo nesledujete, hral som vo francúzskom týme Gentlemates. To je jeden z najväčších tímov, čo sa týka fanbase. Vlastne a ja to vlastne najväčší šp... francúzsky youtuberi. Jeden sa volá Squeezy, môžete si pozrieť, myslím, že mňa 80 miliónov. To je jedno, proste veľmi, veľmi veľký tým, veľa fanúšikov a očakávania boli vysoké pred rokom, že všetko vyhráme. Dopadlo to tak, že sme jar skončili tretí v lete, dokonca až 9. či 8. myslím, tak nejak to je jedno, pre mňa je 8. miesto tak posledné, pokiaľ si není top 3, tak ako keby si neexistoval. A ťažký rok to bolo. Nehral som najlepšie, v lete sa priznám, že sa na tom bol psychicky strašne zle. Keď som bol v tým editorom, sa mu vôbec nedarilo, tímová atmosféra bola úplne, že na nože vôbec. Čo, ľudia sa medzi sebou moc nemuseli a každý deň som rozmýšľal, že už aby som skončil, aby som išiel domov. Čo teraz aj trochu lutujem, lebo som za seba nedal úplne všetko tú sezónu a určite to nejako impactlo moju budúcnosť alebo tento túto off-season, pretože verejná mienka o mne, akože čo sa týka druhých agentov hráčov, padla určite, keď hráč skončí zle a má vek 24 rokov, tak ľudia sa veľmi rýchlo zaradia také kategórie, že si vo štáb, že proste už není good. A akože ruky z a ja to majú jednoduchšie s týmito neúspechmi, lebo vlastne si od 19 rokov nevadí, zlepšíš sa, je to, je to pre teba lesson, ale keď máš 24 rokov, tak to je ako keby už proste bol konec kariéry, tak, tak berú, čo vôbec úplne môj majce není, to, to vám tiež poviem o mojom mindsete, lebo podľa mňa to je škoda, že sa na, ľudia takto pozerajú na hráčov. Ale nejak, aj na jednu stranu sa aj nečudujem. No a vlastne sezóna mi skončila už v júli a tiež červenci pre Čechov. A vlastne odtedy som nejak prišiel domov a začal som na sebe trochu makať. Sice myslím, že pre môj, môj silový problém pre mesiace nebol až taký dobrý. Až myslím, že teraz posledné dva mesiace sa, sa stal strašne veľký prelom o ktorom vám poviem, kde som cítil strašne veľký improvement. A e, začal som viac premýšľať nad svojimi, nad svojimi myšlienkami. E, ja, ja, mám ako, môj najväčší problém v kariére bol vždycky solo že som nikdy nebol konzistentne vysoko v Challengeri a preto tie ponuky do LDC podľa mňa aj neprišli. Vlastne aj Tomáš, keď som z bývalý coach fanatik, teda, ak už, neviete, že už nebude pokračovať fanatik, tak som vám to povedal je to už liknuté, takže nebojte. My vlastne vysvetlil, že keď scoutili hráčov, tak každý tým viadí si má svojho bota, ktorý scoutí solo queue. To je staty. Nie je úplne staty ako KDA, ale tam ten bod má, bod má nejaký learning proces, on vlastne vie vyhodnotiť na základe nejakých bodov v hre, jaký máš, neviem, tomu, solo smrte, koľko máš roaming prezent, že koľko ľudí zabiješ na roam, koľko in teamfightov ingieš, že milión satov má ten bod a vie to na základe týchto štatistík, ktoré robia ľudia tieto mašiny, vyhodnotí, či si good alebo nie a ja som týchto štatistík, keďže som solo už vždy slekoval, alebo nie, že slekoval, ale hral som ho často tilted, alebo nebral som tie hry úplne vážne fokuset tak obviesli to vyhodnotil, že som nebol dobrý až tak a nikdy som proste nevyhral ten sled v DC, lebo moje staty boli disaster a skrz aj túto mentalitu v solo som sa nezlepšoval, lebo podľa mňa keď solo queue neberieš vážne, tak sa nezlepšíš a uh, to je niečo, čo som úplne zmenil v mojom živote. Uh, bolo to strašne ťažké, ale bojoval som za sebou, lebo ja som človek, ktorý je perfekcionista a musí byť za každú cenu, musí vyhrávať každú hru a ja som strašne zle zvládal prehry solo queue, neviem, čo pozeráte moje streamy, ale niekedy fakt, že som zle zvládal tie prehry a chcel som klambovať za každú cenu a proste tie malé setbacky, akože 3 games z už ma strašne vedeli rozhodiť a potom som sa nevedel sústrediť a prehrával som ďalej a ďalej a potom som ten problém bol už aj ja v tých hrách. A na tomto som strašne teraz makal na tejto mentalite, lebo to je strašne ťažké Uh, aj psychicky, že vlastne v podstate každú solokiu hru som bral jak Worlds, že proste musím vyhrať, lebo som po... proste mal som tie očakávania, že musím vyhrať, aby som climboval a nemohol som si dovoliť žiadne prehry, tak ma tie prehry ešte viac hnevali. A tento mindset bol strašne vyčerpávajúci, lebo keď hráš každú hru, ja som v podstate bol pod tlakom v soloky hej, to je soloky je prostredie, kde by si sa mal improvnúť, kde by si sa mal zlepšiť, zabaviť sa, lebo stále to je League of Legends, je to hra, hej, mal by si mať zábavu, lebo keď sa viac zabavíš pri tej hre, viac sa naučíš, viac sa sústredíš a ja som to videl ako peklo, proste stresujúcu vec, uh, bol som v soloku nervózny, sám som hral off stream, bol som nervózny, že musím vyhrať, nemôžem robiť žiadnu chybu, strašne som Uh, si uvedomil vlastne aj môj self-talk, akože vnútorný hlas, uh, bol veľmi zlý sám na seba, veľmi som bol na seba zlý, veľmi som bol na seba kritický, čo mi z dlhodobého hľadiska mi to strašne zničilo sebavedomie, že sám seba som si tak hejtil v hlave, že som nemožný, že som nula a že proste jak nemôžem byť, čo, ja ste high rank 10, keď chcem byť DC, že proste jak môžem byť taký šit a strašne som bol na seba zlý, čo mi fakt ničilo seba vedomie, to teraz tiež na tom som strašne zapracoval, že sa snažím chytať každú zlú myšlienku a uvedomiť si, že prečo si to myslím a že to tak není. A na toto som tiež strašne zapracoval, to so seba poznávanie, že vlastne sa snažím sústrediť, či som teraz naozaj fokus, či chcem izrať, alebo že či sa na to necítim, alebo že či som naozaj tilted, lebo niekedy som tilted a není dobrej slobodky, keď si tilted, je to waste of time za prvé, lebo sa nesústrieš na tú hru toľko, keď si nahnevaný a za druhé uh, sa prehráš. Väčšia šanca, že prehráš, keď si tu, lebo urobíš viac chyb, keď si nahnevaný. Zistil som teraz strašne, ak sa snažím improvom, že som úplne zase začal milovať lolko. Ja neviem, čo sa to vo mne stalo, ale ja som bol schopný počas sezóny odohrať 5. Po, po, posledné 2-3 roky som odohral, že 5 solo her a bol som úplne, že fuč. Lebo som bol aj udámený skrz toho, to, že som bol stres, stres zo solo A teraz konečne sa tie hry bavím, naozaj idem si zahrať celky, že wow, idem si zahrať celky, že proste idem si zahrať Google Legends, moju obľúbenú hru, idem sa zabaviť a tie hry idú jak nič sa dám 12 hier po sebe, ani neviem, že v proste, jak ťa tá hra baví, tak tie hry sa dajú aj hrať a ja teraz mám off-season a bombím hry viac, ako počas sezóny, strašne sa snažím, cítim ten improvement mechanický, Uh, robím robíme ešte takú jednu vecičku, ktorá sa volá že United Gamers, je to taký program, ktorý si platí, že máš vlastne mechanické hry. Uh, urobím o tom možno nejaký video, teraz o to tom nebudem hovoriť, lebo to je zase na druhé, že ak zlepší mechaniky. A vlastne som zistil, že milujem zase tú hru League of Legends. Teraz, jak som pozeral Worlds, uvedomil som si vlastne, že wow, že na nich sa pozerám, že aké je to super byť profík, že mať fanúšikov a tak, tak som si povedal, že však ja tento život vlastne žijem, že. tak som si tak, začal som byť tak happy deň, že som si uvedomil, že vlastne žijem svoj sen a že vlastne to lokom ma začalo teraz ešte viac baviť, keď som není taký zlý na seba, nemám toľko stresu z toho solo a z toho praktisu všeobecne so skrimou a cítim sa teraz úplne ako najviac kompletný hráč, čo som keď v živote bol, mám najviac LP, mám momentálne climb, budem solo queue, bavím ma to solo queue, toľko, takže teraz som úplne, že cítim sa, že som pripravený na ďalšiu sezónu. Predtým, než vám poviem o tejto off-sezóne, kde som skončil a ako tá off prebiehala, tak by som chcel poďakovať uh, sponzorovi, ktorý mi zaslal túto stoličku, ešte toto má moja povinnosť zrobiť Diablo, Diablo Chairs, je to momentálne stolička Xhorn 2.0, veľmi pekne, po, veľmi pekná, mečuje s mojou mikinou, pohodlná stolička a je to po product placement pod videom dostanete link aj na to stoličku aj s môjim kódikom, kde budete mať plásne 10% zľavu a ďakujeme Diablo Chairs za super stoličku. Teraz vám poviem trochu o mojej off-season, ako to prebiehalo, ako fungovali moje ponuky a čím som si, čím som si prechádzal túto off-season, kde som vlastne skoro skončil ako full-time streamer, lebo ponuka mi to vyzeralo veľmi biedne. Uh, viete, že zhrám veľofil už 3 roky vo francúzskej lige, čo je za mňa najprestížnejšia, najprestížnejšia liga v IRL, akože v ekosystéme pod LEC. Je to v podstate taká LEC 2. Hrá sa strašne veľa ex-LEC hráčov tam hrá. Teraz tam bude hrať VTO, ja neviem, kto tam je, Jezu, Zoelis, kto tam je taký ex-LEC. ex, ex DOS, veľmi veľa hráčov. Bývalý určite poznáte tieto mená. Rekles tam hral, Rekles som 2 roky dosť porazil v tej lige. Takže super nabombená liga a čo sa týkalo off-season ponúk, mal som ponuky len, nie že ponuky, ale záujem od týmu Vitality Academy, kde som strašne chcel ísť, lebo viem, že v LDC týme Lincas a Carcizon, moje bývalí spoluhráči a strašne som chcel mať tú šancu e, pracovať s nimi, ten projekt bol super. A nakoniec zobrali Flashyho, ktorý konzistentne má sezónu 1900 LP v Soblokiu, takže človek hovorím na základe slovky statov a mal určite aj úspešnejší rok, hral v K-Corp, kde akadémke, kde vlastne skončili veľa filmy, myslím, že aj prvý na jar, druhý v lete a skončili na EU Masters v semifinále. Takže si povedali, že chcú skúsiť s že má, povedali mi normálne na, na rovinu, že má podľa nich priamejšiu cestu do LDC. Fair enough. Druhý tým bol Easy Japon, nová organizácia, kde hral teraz vlastne Omon druhej divízii, čo sa promotovala do main týmu a tam zobrali Prime a povedali mi, že sme boli veľmi rovnakí kandidáti, čo sa týka skillu, ale že organizácia preferovala francúzského hráča, to mi povedali. pohode fair enough, chápem, takže LFL bolo pre mňa úplne rip a potom som... Potom, moja, moja teória je taká, že pokiaľ sa chceš vyhrať, vyhrať U Masters, tak musíš byť v LFL, pretože je tam najviac takt hráči, najväčšiu šancu máš v LFL, pretože tá liga je tak dobrá, že to je, keď ideš na Worlds. V máš väčšie šancu, že vyhráš v Worlds, keď si LCK tým, ako keď si LEC, tak preto som chcel hrať v LFL. No bohužiaľ, nikto, nikto mňa záujem. Aj keď som 3 roky bol na vrchole v LFL, 3 roky som bol top 3, dosal som sa na EU s každým rosterom, konzistentne, som bol vždy s každým týmom, dokonca aj v Gentleman's, po neúspešnom roku som bol na Arnaju Masters, A aj kvôli jednej zlej sezóne, proste tá tá mienka verejná o tebe sa môže úplne zničiť, ľudia sa môžu myslieť, že už proste na to nemáš, že si vošť a idy z mal som strašne psychicky, nie že slabšie chvíľky, no mal, bol som veľmi smutný akože z toho, ale aj ma to na tú jednu stranu motivovalo, že vlastne ak sa na sebe snažím improvnúť, trochu ma mrzelo, že mi žiadny tým nedal šancu to ukázať, lebo fakt akože tí ľudia vidia, aj tie štatistiky sú oveľa lepšie, že fakt, že vyzerám dobre na tých štatistikách teraz už, chcem si to udržať, tú konzistenciu určite. A smrzelo ma toho, že proste žiadny tým nedal šancu to ukázať, ten môj proces, čo, ktorý, na ktorom teraz tak strašne makám. Až na to, kde už ohlasím svoj ďalší tým, prišla Španielská liga a zachránili ma, poviem, že Koi Akadémii, budem hrať v Koi Akadémii, už je to ohlasené v Ulu, alebo teda nebudem hrať v Koi Akadémii, ale hovorí sa, že budem hrať v Koi Akadémii, líkol to v Elisi v Ulu, taký jeden týpek, ktorý líkuje všetkých hráčov, kde budú hrať a má presnosť 100%, <kým> takže možno sa milí, kde budem v ďalšom týme, ale teším sa na toto, lebo mám, mm, je to asi jediný projekt, kde som bol konfidentný v tom, že dokážem poraziť LFL, to je ako taký, že LPL tým poviem, že ten roster vyzerá veľmi dobre a ten tým bol založený na dosť takom na takej tej ideológii, že chcú mať v tíme pozitívne prostredie a zobrali tam aj dosť takých hráčov, čo akože nepracujú moc dobre v negatívnom prostredí, ktorom som takisto sa sami nepracoval moc dobre, uh, bol som mentálne slabý na to pracovať s takými akože ľuďmi, ktorí sú zlí na, na, seba, ešte som ja dal na seba zlí do toho, takže to bolo fakt ťažké mentálne pre mňa, psychicky, takže sa teším, teším sa, že tento tým má byť ako poviem, na papieri sa hovorí, že to je to na to dva Španielsko, tak uvidíme. samozrejme, ja už týmto papieráčkom neverím, lebo som bol koľkokrát na papieri prvý hral nehral som a koľkokrát som mal papieri 8 a dostal som sa vyššie, takže to je podľa mňa úplne irrelevantné. Ale teším sa na to, teším sa, lebo ako som povedal, že som cítim sa teraz úplne najviac kompletný hráč, aký som doteraz bol. Naozaj, úplne som cítim, mentálne som pripravený, teším sa na tie výzvy, čo, ktoré prídu cez rok, naozaj sa teším, takže som rád, že som dostal takúto šancu. Uh, mám v podstate aj LEC kontrakt, Má, ako akadémy hráč mám už podpísané LEC, keby náhodou sa niečo LEC Alvarovi stalo, alebo tým by nebol s spokojný, tak môžem nastúpiť do LEC aj, čiže to bude tiež dobrá vec, že som v akadémii. Prvýkrát vlastne v mojej kariére som sa vyhybal akadémiám, lebo mi všetky prišli, sa tie akadémie tie týmy flákajú, čo je aj pravda, ale myslím si, že KOJ a Vitality sú jediné akadémky teraz, ktoré sa oplatí akože následovať, takže som rád, že ma do tej Kojky zobrali. Uh, ľudia sú tam veľmi akože, veľkí, čo sa týka organizácií fanúšikov je fakt veľa, takže sa teším aj na toto, že ako ľudia sa budú nás zaujímať, aké je to španielská liga, čo teraz poslednú dobu celkom ako umrela, takže tí koji to tak oživili. A teším sa, fakt som rád, že mi dali túto šancu, určite si to vidím ako môj poslednú šancu sa dostať do LDC, keď budúci rok sa neuspiem, alebo bude to disaster, tak už určite mi je na šancu ako 25 ročnému a už to bude potom, pff, už to bude potom otázka toho, že či si budem veriť vyhrať ešte niečo v RL, alebo, alebo uvidíme. No uvidíme, to je, to je, to je, to je, téma na budúcnosť ale ešte neviem, čo bude, nechcem hovoriť, že ukončím kariéru alebo tak, ale uvidíme, čo bude ďalej. Hovorím, toto bude určite možno posledná legitímna šanca na ADC, takže tam tomu úplne všetko. Teraz sa fakt snažím, fakt makám off-season, bo my, čo chodíte na stream, asi vidíte. Uh, bolo menej teraz YouTube videí, menej TikTok videí, lebo som akože fakt bombil to a snažil som sa zlepšiť off-stream hrám a je to náročné. Kto chce vlastne vidieť, ako bude vyzerať e, ligy, tak vám teraz niečo také ukážem. Existuje taká stránka Shibi Sports, kde vlastne máte informácie o všetkých prestupoch. E, je tam League of Legends, Transfer Hub, môžete si tu pozrieť všetky ligy, dokonca aj LEC 2025 Winter. Máte tu všetky prestupy, asi poznáte v Google Shiba shibisports.com a môžete si to nájsť aj LVP, kde budem ja v Movistar tak to vyzerá môj roster, môj tím poznáte určite Fresco vyhohral Novor z Mad Lions teraz, Unforgiven hral Mad Lions tiež a v Unforgiven bol aj v Evil Genius v Amerike, takže Eddie Carey a Meat vyzerali veľmi dobre, som som hral Giants, toho mám veľmi rád a spúdra vôbec nepoznám nováčik. Takže uvidíme, ak to povede, tu si môžete pozrieť všetky prestupy. A to oznámenie je hotové, teším sa ľudia. Uh, chcel som vám to iba takto vo videjku oznámiť, lebo asi to je najhodnejšie. A pozriem sa, či ešte nemám nejaké bullet points. Uh, Nevám. No asi ja som povedal všetko. Asi ja som povedal všetko zo srdca. Uh, ďakujem pekne za vašu podporu stále. Viem, že mi na stream chodíte, viem, že mi chodíte na YouTube videa, pozeráte, takže sa teším. A uh, ak bude nejaké zaujímav zaujímavosti zo sveta e-sportu, tak rád vám to aj do videí hodím. A o mne budete vedieť všetko, ešte budú plány. Uh, mám v decembri odísť na bootcamp do Madridu a od nového roka vlastne budem žiť v Madride, to som vám ešte také veci nepovedal a určite budú videa aj z Gaming Houseu. Uh, určite vám chcem urobiť aj nejaký house tour, môj apartment tour, určite vám hodím aj, že ako vyzerá deň gamera, aby ste videli a budem robiť nejaký content aj odtiaľ. Teším sa aj na takýto, na takúto vec, na takýto typ kontentu, ktorý vám budem môcť dať. Už to začne možno, neviem, či v decembri teraz, v prosinci, hneď nás natočím niečo, alebo dám tomu čas až keď sa tam trochu zabývam, ale teším sa aj na takýto typ kontentu, ktorý vám budem môcť dať, lebo nie každý robí takýto typ kontentu, že ako môže vyzerať život pro gamera, určite nie myslím, že nemá nikto také veci. Takže si tiež na, na takýto typ dúfam, že sa vám to bude páčiť. Takže to je za mňa všetko ľudia, ďakujem pekne, díky za pozranie tohto videa. Pod, pod videom budete mať link na túto stoličku aj s mojim kodíkom, ak by ste mali záujem, ak sa vám tá stolička páči. i to yeah. I've been feeling so. I've been feeling so. Down. Yeah. Can you tell me why? Can you tell me why? I'm down. yeah No friends of mine. No friends of mine around. Yeah. Now I'm thinking. Of, now I'm thinking. Of...